vážené dámy, vážení páni, milí hostia, priatelia folklóru. Stretávame sa dnes pri výnimočnej príležitosti, nádhernej oslave výročia folklórneho súboru Gemer, ktorý si už 50 rokov s úctou a odhodlaním plní krásne poslanie zachovávať, oživovať a s hrdosťou šíriť naše ľudové tradície. Folklór nie je len minulosť, je to živý dôkaz toho, že aj v dnešnej dobe má zmysel veriť v krásu jednoduchosti, v silu spoločnej piesne, v hodnotu spoločných koreňov. Po celé 10 ročia sa v srdciach tanečníkov, spevákov a muzikantov súboru odráža láska k tradíciám, piesni, tancu a odkazu našich predkov. V ich krokoch, hlasoch a tónoch ožívajú príbehy minulosti, ktoré spájajú generácie a vytvárajú most medzi tým, čo bolo, a tým, čo prichádza. Za každým vystúpením sa skrýva množstvo hodín poctivej práce, nácvikov a príprav nekonečného odhodlania. Členovia súboru venujú svoj voľný čas nie pohodliu, ale umeniu. Umeniu, ktoré vychádza z koreňov nášho národa. Ich úsilie nie je len o pohyboch a tónoch, je to o srdci. V ich speve počujeme hlas predkov, niekedy smutný, inokedy veselý, žartovný či svadobný. V ich tanci cítime rytmus života našich dedov a mám, radosť aj drinu, ktorú voľakedy niesol dedinský život. Za tým všetkým však stoja aj tí, ktorých na javisku nevidíme. Sú to rodiny. Rodiny, ktoré podporujú, chápu a obetujú svoj čas, aby folklór mohol žiť ďalej. Im patrí osobitná vďaka. Folklór nie je len hudba či tanec, je to životný postoj, dedičstvo a identita. Je to puto, ktoré nás spája s našimi koreňmi a pripomína nám, kto sme. Nech teda aj dnešná oslava nie je len spomienkou na to, čo bolo, ale aj povzbudením do ďalších rokov, aby náš spev znel ďalej, aby tance tancovali nové generácie a aby ľudová kultúra bola stále súčasťou nášho života. Dnešný večer sa stane oslavou ľudovej tvorivosti, radosti a spolupatričnosti. Nech aj ďalšie roky prinesú nové generácie nositeľov našich krásnych tradícií. Ďakujeme všetkým, ktorí boli a sú súčasťou našej cesty. Zakladateľom, členom, podporovateľom, ale aj vám, verným divákom. Bez vás by tento príbeh nebol možný. Ďakujeme, že ste tu s nami. Tešíme sa, že môžeme osláviť to najcennejšie, čo máme. Naše tradície. Do cechu Baníckého za preukázané služby a dobrú robotu na Baní dedičná škôlna týchto baníkov. Juraja Hutníka,
baníckeho Lauriutman Wagner. Dobšine roku pána 1887. A preto im hráme slovo. spomienkach vrátili k baníckému tancu, ktorý ako jediný v repertoári súboru reprezentuje naše domáce tradície nášho mesta. Pripomeňme si teraz trošku začiatky a kľúčové momenty nášho jubilanta. Folklórny súbor Kemer prešiel niekoľkými fázami vývoja. Bol založený v roku 1975 ako reprezentačné folklórne teleso okresu Rožňava pri okresnom osvetovom stredisku v Rožňave. Sídlom súboru sa stala Dobšina. Prvými vedúcimi súboru boli páni Dušan Tokarčík a Ján Krišťák starší. Choreografii sa venovali páni Ondrej Šimún a Ľudovít Šmelko. Spevácku zložku viedol pán Rudolf Hanuštiak. Tanečníkov tvorili chlapci a dievčatá z celej Slanskej doliny, z Gemerskej Polomy, Vláchova, Rejdovej, Dobšinej. Spievali dievčatá z Gemerskej Polomy
a chlapi z Vlachova. Hudobnú zložku tvorili muzikanti z celého okresu a neskôr muziku tvrdili Lenkejovci, Gonovci, Otlárovci, ľudová hudba Ondreja Hlaváča a Vlachovené. Vlastnú hudbu teraz nemáme a o hudobný doprovod sa nám stará pán Boris Nezbeda so svojou harmonikou. V roku 1985 vznikla mužská spevácka skupina a o rok neskôr ženská spevácka skupina, ktoré pôsobia dodnes. Od roku 1986 sa píše aj história detského folklórneho súboru Gemerčatá, ktorý bohužiaľ po covide postupne zanikol. Založili ho manželia Husárovci. Neskôr železo prevzali manželia Mackovci a pani Mária Garanová-Kryšťáková. Rok 1986 bol významným medzníkom v živote súboru. Zriaďovateľom sa stalo Mestské kultúrne stredisko Dobšiná, novými vedúcimi súboru boli postupne páni Ján Ďurec a Dušan Herich. Choreografie vytvárali Jan Lipták a William Husár. Pomocným choreografom sa stal Ján Fajdek. V súčasnosti je vedúcou súboru pani Anna Macková, choreografom pán Jan Garan Kryšťák a tanečnú zložku vedie Slavomír Kuchár. V roku 1991 sa súbor organizačne transformoval na nezávislé občianske združenie. Postupne vzniklo množstvo nových tanečných choreografií, nových piesní. Súbor absolvoval veľa domácich i zahraničných vystúpení, nielen v okolitých krajinách, ale aj v Čiernej Hore, trikrát, v Bulharsku, Nemecku a detský folklórny súbor sa zúčastnil festivalu v Grécku. Za 50 rokov pôsobenia sa v súbore vystriedalo viac ako 300 členov. Žiaľ, mnohí z nich už nie sú medzi nami. Preto im venujme tichú spomienku. Minútou ticha si uctíme ich pamiatku a do folklórneho neba posielame veľké ďakujeme, nezabudneme. Ďakujem. Vzniku sa súbor zameriaval hlavne na spracovanie folklóru Horného Gemera, ale aj iných regiónov Slovenska. Teraz vám zaspieva ženská a mužská spevácka skupina piesne z Rejdovej a tanečníci vám zatancujú polky a čardáše taktiež z Rejdovej. Jako servis
Doma,
pískava lásku.
kamien. Mesto každej kamien a mesto neskala. Mesto každej kamien a mesto neskala. Stretla som milého, druhého obcala. Stretla som milého, druhého
farára Boriska Nezvedu máme dnes čas privítať aj skvelú ľudovú hudbu, ktorá dnes svojim umením a srdcom dotvára krásu našich vystúpení. Dovolte mi, aby som vám ju predstavila. Naše prvé stretnutie s Maťkou a Števkom bolo ešte z čias ich detstva. Roky plynuli, z detí vyrástli výnimoční hudobníci, ktorých môžete vidieť na mnohých podujatiach a koncertoch doma i v zahraničí. S našim súborom absolvovali množstvo spoločných vystúpení a folklórnych večerov. Sprevádzali nás na zájazde v Čiernej Hore a nahrali nám hudobné podklady k našim tancom na CD disk. Trošku z ich histórie. Ich hudbu ste mohli počuť aj vo filme Loli Paradička. Vystupovali v relácii Kapura, zúčastnili sa súťaže Zem spieva, hrávajú na svadbách i životných jubileách mnohých ľudí, ktorí majú radi folklór. Vydali niekoľko vlastných CD diskov, ktoré zachytávajú krásu nášho slovenského ľudového dedičstva. A dnes večer nás poctia nielen svojím vystúpením v programe, ale budú nás prevádzať aj počas celej večernej zábavy. Prosím, privítajme ľudovú hudbu Štefana Cínu. Po vstupe ľudovej hudby uvidíte tradičnú redovskú zavianku, ktorá bude mať zaujímavé rozuzlenie, čo všetko sa môže prisniť jednému po svadobnej opici. Viem, čakali ste noci, ale to nám mladí neprezradili. Následne vám zaspieva mužská a ženská spevácka skupina piesne Stelgartu a po nich si môžete zaspomínať na tanec, ktorý prešiel všetkými generáciami tanečníkov a vy už určite tušíte, že ním je Horehron. Amen.
nalievam. Zo studenú vodičku len pre tebe, Janičku, bazera dávam. Zo studenú vodičku len pre tebe, Janičku, bazera dávam. Poladíme do Ocnavy na bal kamaráci, že tam cítky paradnice, že šepy opláci. Ja šeporýchtoval, ja divý vyhľoval, odbežujme do Ocnavy, ja šeporátoval. A v Ocnave všetko špívali a čakmára, jedna jedna počarovná na nebo patriala. Řeku som malo troška zorňo tancovať, a tak neše pomaľučky išli poľubovať. Řeku som malo troška zorňo tancovať, a tak neše pomaľučky išli poľubovať. Zahradaj pišná! Hop, hop, hop! Řeku som malo troška zorňo tancovať, a tak sme pomaľučky išli poľubovať. Tancovať.
žlté topánky a še mám dobre. A teraz mám muža na vojne, mám žlté topánky a še mám dobre. Zlámali še uhľarovi hrade, teraz plače, chodí po zahrade. Hľadal vun ich 2 noci i 2 dni, nakoniec ich cigani ukradli. Ukradli ich na svojom šličky, zrobili z nich na basu koničky, zo železa nožky na cymbáne, teraz pajce, jakže im to hraje. Zo železa nožky na cymbáne, teraz pajce, jakže im to hraje. Zatancujem ja sebe veselo, hraj ty cigáň, vyše nežedelo. Hraj ty cigáň na to tesnú nočky, najneže zás do pšinej zimočky.
Dovolte mi, aby som sa vo vašom mene zo srdca poďakovala za dnešný nezabudnutelný kultúrny zážitok. Vďaka patrí všetkým účinkujúcim, spevákom, tanečníkom, muzikantom za ich krásne vystúpenia, ktoré nám dnes priniesli radosť, emóciu a hrdosť na naše tradície. Obzvlášť veľká vďaka patrí vedúcej folklórneho súboru pani Anke Mackovej, ktorá celé roky s obetavosťou a láskou vedie tento kolektív, udržiava pri živote naše ľudové bohatstvo a odovzdáva ho ďalším generáciám. Naše dnešné vystúpenie bolo dôstojnou oslavou krásneho jubilea 50 rokov existencie súboru Gemer, ktorý svojou činnosťou zanechal hlbokú stopu v kultúrnom živote nielen nášho regiónu, ale aj ďaleko za jeho hranicami. Chcem sa ešte raz poďakovať všetkým zakladajúcim členom, ktorí vdýchli život tejto skupine, ale aj všetkým súčasným členom za ich talent, nadšenie a obetavosť. Poďakovanie patrí vedeniu mesta Dobšina za dobrú dlhoročnú spoluprácu, podporu a poskytovanie priestorov. Milí členovia súboru, do ďalších rokov nám želám veľa zdravia, tvorivých síl, nadšenia a radosti z každého jedného kroku, piesne či tónu, ktorý prinesie ľuďom úsmev a pohľadenie na duši. Nech nám to tancuje, spieva a hrá ešte minimálne ďalších 50 krásnych rokov v novej generácii našich pokračovateľov. Bolo mi cťou sprevádzať vás dnešným večerom. Vážení folkloristi, milí súboristi, vy všetci prítomní. Je mi potešením tu a teraz konštatovať, že v dnešných dňoch sa v kronike folklórneho súboru Gemer otvára strana, s ktorou súbor vchádza do polstoročnice. Náš súbor oslavuje krásne 50. výročie založenia. Áno, od jeho založenia naozaj uplynulo celých 50 rokov, počas ktorých poskytoval možnosť prezentovať folklór a s ním aj náš región. 50 je celkom dlhá časť v živote človeka. Je krásne stretnúť sa a pritom si zaspomínať. A práve dnes je na to tá najvhodnejšia príležitosť. Tešiť sa a spomínať. Súčasní aj bývalí členovia folklórneho súboru. Tešiť sa s mladými, ale aj s vekom skúsenejšími členmi z ich stáleho záujmu o súbor a veľkej chuti zaspievať si a zatancovať si aj po rokoch, keď už nohy a pľúca nepočúvajú. 50 rokov je časom, keď sa spomína, no patrí sa aj za mnohé poďakovať. A preto mi pri tejto slávnostnej príležitosti dovolte nám, tanečníkom, mladým, starším, ale aj tým vekom skúsenejším poďakovať človeku, ktorý pre nás tanečníkov bol a je človekom s veľkým folklórnym srdcom. Milý Janko Kryščák, ďakujeme ti, poď prosím. Ďakujeme ti za tie roky, ktoré si nám venoval, za tvoje nadšenie, trpezlivosť, chuť pre folklór a za tvoje nervy.
Za každú choreografiu, za každé vystúpenie, ale aj za tie nekonečné nácviky, na ktorých to nebola žiadna prechádzka ružovou záhradou. Bola to makačka, poctivá robota, ktorú si od nás vždy vyžadoval. Pamätáme si, ako si na každom nácviku vypiskoval piesne a robíš to dodnes. Niekedy, aby sme si udržal rytmus, inokedy len tak z radosti, aby sa hudba a pohyb spojili do jedného celku. Tie tvoje pískania sa nám vrili do pamäti tak, že ich počujeme ešte aj teraz v sále, na pódiu, aj v srdci. Janko, ďakujeme ti, že niektorým z nás si pomohol splniť si sen, zažiť radosť z tanca, radosť z folklóru. Vďaka tebe vieme, že folklór nie je len tanec či pieseň. Je to kus života, je to byť členom folklórnej rodiny, je to dedičstvo, ktoré nesmieme nechať zapadnúť prachom. V neposlednom rade patrí poďakovanie aj tvojej rodinke, ktorá spolu s tebou dodnes udržiava tradície nášho folklórneho súboru. Ďakujeme ti za všetku energiu, ktorú si nám odovzdal a dodnes rozdávaš. Za každé povzbudenie, úsmev, ale aj prísne slovo. A keďže dnes súbor oslavuje 50-ku a nie je to až tak dávno, keď si ty, Janko, oslavil svoje životné jubileum, prosím, príjmi od nás tento dar ako poďakovanie, nech ťa sprevádza na cestách za folklórom. S úctou, vďačnosťou. Ďakujeme ti, Janko, zo srdca. Spomenuté, ale aj my tanečníci si to chceme oceniť. Veľké poďakovanie patrí aj našej Hanke Mackovej, ktorá sa vždy a stále stará o nás. Prítomný, keď ešte chce niekto zagratulovať nášmu súboru, nech sa páči, je ešte chvíľka priestoru. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a v mene folklórneho súboru Dubina z Rožňavy, detského folklórneho súboru Haviari vám želám všetkým, tebe, všetkým naozaj minimálne ďalších 50 rokov. Odkedy som v Rožňave skoro 40 rokov, myslím, že naše kroky kráčajú spolu, aj keď sme niekedy trošku ďalej, niekedy bližšie. Aj sme sa spojili, párkrát sme mali spoločné veci a naozaj dneska, čo som videl, som veľmi rád, že to pokračuje a naozaj bolo to super. Teším sa s vami. Lebo to sú tance, ktoré som aj ja nakedy tancovala. Ste úžasní, krásni a ja vám fakt želám do ďalších rokov hlavne zdravie a aby vám to takto spievalo, tancovalo. Blahoželám tomuto krásnemu výročiu. Boli ste úžasní dneska, ten program bol skvelý. Nech vám to tak ďalej tancuje, hra a spieva, ako povedala Majka, minimálne ešte 50 rokov. A nech stále máte taký úsmev na tvári, ako máte dnes. A vôbec nevidno, že ty si z dajakého komárna. Si originál v Dobšine, ale sme to.
za to, že ste aj vy s nami boli, že ste s nami zvíťazili celoslovenské kolo, že ste s nami nahrali CD-čko, super, a ste s nami spievali. Takže to bolo to mám. Sala tanečníkov, 12 minimálne, to bolo radosť robiť. Teraz je situácia ťažšia, oveľa ťažšia. Videl som, že ste museli použiť aj záložné rezervy tých starších tanečníkov, ale sú vynikajúci, pekne to tancuje. Nám netreba ďakovať, hlavne vám treba ďakovať, skutočne vám treba ďakovať. Pre mňa osobne to bolo niečo nádherné tu. Od Lajka Školka som sa učil tancovať do prvého choreografa, od tvojho otca organizovať. Takže ja vám predovšetkým za to všetko ďakujem. Držte sa a tancujte ďalej. Meni pokorného súbor Javier vám chcela zapriať ešte minimálne ďalších 50 rokov. Je to predvedli podľa mňa úžasný program a všetci diváci v sále si myslím, že tým potleskom vám ešte raz je veľmi dobré, ako sa cítite, že ste už presne šťastní a spokojní, že máte potom a že si to už viete teraz naplno užiť. Takže želáme vám všetko dobré, nech vám to ešte aj naďalej dobre tancuje, spieva. A možno aj hrá, možno je nejaká kapela. Všetko dobré. Pána primátora, bohužiaľ, vyodcestovali sa ospravedlňuje. Nech vám to tancuje, spieva, hrá, nech máte ďalších hlavných nasledovníkov v dnešnej modernej dobe, modernej hudbe, ktorej niekedy nerozumiem ani ja. Tak som rád, že sú tu mladé dievčatá, mladí chlapci, vaši nasledovníci. Nech sa vám darí, nech vám to spieva hrá. Nech to neviete celú populárnosť, to sa ide. Zakladali, ja som mala 15 rokov, Hanka o malinko viac. Ako vidíte, mňa život zaradil už do kategórie, že madam senior. Ale Hanka a vy všetci ste stále mladí, plní energie, lásky, folklóru a ja vám zo srdca gratulujem dnešnému vystúpeniu a zo srdca prajem, aby sme sa o 50 rokov takto všetci spolu stretli. Ja sľubujem, že budeme madam senior, ale prídem.
ťažko sa hľadajú teraz slova po týchto všetkých gratuláciách, ale patrí vám jedno naozaj veľké ďakujem, pretože si myslím, že bez vás by naša robota bola zbytočná. Verím, že tak ako dnes sme tu, že sa od nejaký rok ešte posnažíme tento folklór držať a že naši nasledovníci sa nájdú aj tu u nás v Dobšinej, i keď je to veľmi ťažko, ale verím, že tá mládež, ktorá začala pred nejakými 5-6 rokmi, dorastie raz a bude našim pokračovateľom. Chcem vám všetkým zaželať hlavne veľa zdravia, pokoja, a verím, že najbližšie sa stretneme 19. septembra na námestí pri koledách podelíčkov decembra. Želám nám všetkým hlavne zdravie a šťastie, nech nás prevádza ďalším životom. Všetko dobré. že ja som sa vám vôbec neprihovorila. Nebola by som potom už spievala. Takže ďakujem všetkým za vaše potlesky. Prajem vám ďalšiu príjemnú zábavu až do rána. Skvelé rozhovory, skvelé spomínanie. Ďakujem za vašu účasť, za vaše potlesky, skvelé účasť.